A potom sme dokonca aj o tom debatovali. Hovoril, že ja si nechám povedať čokoľvek, ale proste musí to mať úroveň. Takže tým by som trochu komentoval, možno aj zmiernil to, čo dneska v tej prednáške povedal teda náš priateľ, profesor Novosad. Napokon niektorých vecí sa dotknem aj ja zajtra, pretože aj o tomto dokonca sme sa rozprávali. Pomerne veľa priestoru dneska v prednáške venoval profesor Viceník tej jeho prvej knižke Invencia a vývoj. No ja keď som ju objavil, tak bol som veľmi prekvapený. Ja som nečítal tak kriticky, ako dneska ju vykladal Viceník. Proste aj, že sú tam protirečenia a tak ďalej. Ja som bol dosť ohúrený. Bola to veľmi zaujímavá, by som povedal taká ľudskejšia ako tie jeho neskoršie knihy, jazykom aj problematikou. Ešte treba raz pripomenúť tým, čo to nevedia, že on mal najskôr prírodovedecké, biologické vzdelanie, hej, na Pražskej univerzite. A bol pod veľkým vplyvom Hansa Drieša, takže taký vitalizmus a všetky tie záležitosti Driešovské. Tak to v ňom bolo. A to sa aj v tom vývoji, teda tej invencii a vývoji odrážalo. A raz v takej debate som sa opýtal súdu akademika, prečo? Lebo on bohužiaľ hrešil tým, že mnohé texty vydával aj 2 aj 3 krát. A nehovoriac, že ešte aj v tých textoch sa opakoval, takže... A on sám ale povedal, keď nás mal diplomový seminár s nami, keď hovoril o diplomovke, tak nie, že budete do nekonečna proste zbierať materiál. Treba si povedať dosť, potom zobrať nožnice a prestrihať to. Keď vám to pôjde lepšie v tej kombinácii, tak to urobte v tej. Ak uvidíte, že nie, tak preložte si to do inej kombinácie, tie výpisky. Hej. No. Alebo niekde rozstrihnite ešte väčšmi, alebo zase zlepte. A tak proste, pretože nemá význam, ak mnohí študenti robia stále novú a novú literatúru prijímať, ale proste treba si povedať, dosť z tohto diplomovku musím urobiť. A okrem toho máš vedúceho práce, ktorá má pomôcť. No, ale to som teraz odbočil. Prečo tú knižku nevydáte, Invencia a vývoj? A on vtedy povedal, že to bola taká mladická nerozvážnosť, že k tomu sa ja nikdy už nevrátim. A jednoducho ju vynechal do svojho repertoára. Dokonca už keď sme sa tak lepšie poznali, ja už som nebol potom ale študent, samozrejme, už som bol asistent a pomaličke teda už som sa pripravoval na nejaké tie hodnosti. Konec koncov viedol mi diplomovku a aj potom sme sa stretávali už v takých odborných diskusiách, lebo ma vždy zaujímala vzťah filozofie a vedy a aj z dejín filozofie, najmä osobnosti alebo smery na hraniciach filozofie a vedy. Takže bolo v tomto ohľade sa o čom s ním rozprávať. No a keď som mu nadhodil tú otázku, že prečo nikdy nehovorí o tom inkriminovanom období, teda počiatku 50. rokov, tak zo párkrát neodpovedal a potom povedal, že to on do svojho života vypustil. Ale ak ste si všimli, tí, čo podrobnejšie čítali dialektiku bytia a kultúry, tak tam Hrušovský jasne hovorí, môj vedecký vývin prebiehal v rokoch 1939 až 44, potom vynecháva, neviem prečo, 45. rok, potom 46 až 49, alebo 48, a potom 57, no a dialektika bytia a kultúry vyšla nejako v 75. Čiže 3 roky pred smrťou, čiže dalo by sa povedať až do smrti. Ale nehovorí, že ako
pracoval som len v týchto rokoch. Ale môj vedecký vývin, teda vytváranie tej dialekticko-štruktúrálnej metódy a teórie bytia prebieha presne v týchto vymedzených rokoch. Tak je to tam napísané. On tie roky vynechal a ďalej o tom nedebatoval. Nebol ochotný vôbec o tom hovoriť. Možno, že zajtra sa bude ešte debatovať a nebude tam len vy, tak potom sa na mňa nehnevajte, ak ešte raz s tým vystúpim. Myslím, že tá situácia pre ňou osobná bola... Samozrejme, poprvé, nemôžeme vidieť všetky okolnosti, ktoré ho stimulovali k tým postojom, ktoré u neho v tých rokoch, ja by som to už položil ešte o rok skôr ako Novosad, od roku 49 až do toho roku 55, do videnia Filozofia a vedy, tej knižky, ktorá mňa teda veľmi nemilo prekvapila. Že ten jeho vývoj, čo som to začal, že bol veľmi zložitý a nevieme všetky tie okolnosti, čo všetko pred ním ako rektorom, ako riaditeľom ústavu, ako členom predsedníctva a tak ďalej, čo všetko pred ním bolo. Ale ja si myslím, že taká určitá inklinácia k tomu, ako si zablúdeniu do funkcií, ktorému asi osobne robilo dobre, aj keď ešte raz, trochu mi to neladí s tým jeho takým rodinným aristokratizmom, začal vtedy, keď on ako uznávaná osobnosť slovenskej filozofie bol zrazu poverený po februári niekedy, to neviem, kedy sa presne stalo, a viem, že v 49. už mal také prednáškové turné, na nejakých chatách sa to organizovalo, pre vysokoškolských profesorov a najvýznamnejších vedcov, už tedy zoskupených alebo zoskupovaných do Akadémie vied, čo boli mimo vysokých škôl. A on ich mal učiť základy marxizmu na základe toho, že on naozaj k tomu marxizmu v určitých oblastiach